Je tu druhý diel série Google Weby s Yetim. Hlavnou témou dnešnej lekcie bude to, ako pridať v petičke hlavnej stránky odkazy na sociálne médiá. Som na stránke Google Weby. Mám tu momentálne dva programy. Toto je môj. A ten druhý program je zdieľaný. To vidíme podľa tejto ikonky. Od Majora Maxa, tak sa nazval ten užívateľ. Môžem tu robiť rôzne filtre. Ak dám iba vlastnené mnou, tak sa mi zobraví ten kód Combat, ktorý som vytváral v minulej lekcii. Nevlastnené mnou, to je ten zdieľaný, ponechám si vlastnené všetkými. Môžem zmeniť aj zobrazenie. Viacej sa mi páči dátum rieška, to vidím aj na hľade, o čom tie stránky sú. Tu mám opäť tú ikonku, že je to zdieľané. Môžem premenovať ten súbor, keby som chcel, aj ten zdieľaný. Môžem odstrániť, môžem otvoriť na novej karte. Môžem to usporiadať podľa rôznych kritérií, podľa názvu, to sa nezmení, lebo je to podľa abecedy momentálne. To by stačilo. Pozrieme si teda ten zdieľaný web, aby sme si ukázali, ako to vyzerá na rôznych zariadeniach. Dáme ukážku a môžeme meniť. Tu máme mobil, tak toto vyzerá na mobile. Na mobile sa to dá potom, keď dáme zobraziť zbranie, to je tá postránka, tie zbranie sú uložené pekne pod sebou. Takto to vyzerá na mobile. Keď dáme tablet, tam nám to dá podobne ako na veľkej obrazovke vedľa seba. Toto je veľká obrazovka. A to menu je tu na boku. Ukončíme. Ideme späť na tú hlavnú stránku. Pozrieme si Code Combat. Takže najskôr ideme urobiť na tej hlavnej stránke, kde mám typ hlavičky titulná strana. To znamená, že mi to zaberá celú plochu a napriek tomu môžem sem pridať tie sociálne médiá. Obrázky som si už stiahol, takže dám nahrať. Ja použijem sociálne médiá z Facebooku, YouTube a Twitter. Môžem zmeniť veľkosť. Ešte trocha. Môžem si to presunúť, dám to niekde do stredu, bodu 3, tak mohlo by to byť tu. Kliknem na to a odkaz. Na moju stránku na YouTube, to je tu. Môžem to skopírovať a idem to tam vložiť. Mám to otvorené dvakrát, momentálne som, myslím, že v tom prvom sa mi zasekla myš, dobre. Toto môžem zatvoriť, idem sem, takže odkaz, použiť, dúfam, že to bude funkčné. Ideme pridať ďalší obrázok, tento raz dáme Facebook, opäť to môžem prispôsobiť si veľkosť, môžem to presunúť, dám to tak, aby to vyzeralo pekne, približne rovnaká veľkosť, takže to zmením, môžem to nechať takto, je tu pomerne veľká medzera, ale nevadí, tak ideme odkaz, Facebook mám tu, skopírujem tú adresu, dám to sem, použiť. A ideme ešte na jeden obrázok. Mám aj Twitter. Instagram nepoužijem. Môžem to presunúť. Dám to medzi to. Troška to zmenším, aby to bolo. Stále je to také veľké. A toto presuniem. Dobre, mohlo by to byť. Možno, že ešte YouTube trocha zmenšiť, aby tak nevyčnievalo. Takže Twitter, to by som mal mať tu.
skopírujem opäť adresu, opäť sa mi misč, stratil som spojenie, pretože momentálne tá originálna myš sa mi nabíja. Dúfam, že sa mi to podarí obnoviť, alebo vymením myš. Takže túto vypnem. Už by mohla byť nabitá. Táto je kvalitnejšia. Áno, hneď sa to aj prejavilo. Takže dáme tu ten odkaz. Použiť. No, spokojný. Aj keď ten YouTube je pomerne veľký, tá ikona. Veľká tá ikona. Takže takto máme pohľad na veľkej obrazovke. Všimnime si túto šipku nadol. A tu máme tie sociálne ikony. Tu si vyskúšam YouTube, či funguje. Je to v poriadku, takže môžem to zatvoriť. V tomto pohľade tablet. Tam to vidíme hneď. Si vyskúšam Twitter. Funguje aj Twitter. A ešte mi zostáva mobil. A ešte musím opraviť veľkosť písma. Vidíme, že to T sa tu nezobrazuje pekne ani pri tablete dobre, iba pri mobile. Takže Facebook. Aj to funguje. Myslím, že som vyskúšal všetky tri. A ideme zmeniť veľkosť písma. Označím to, miesto 60 dám len 48 náhľad. Pozrieme si ten mobil. Dobre, už je to v poriadku. Sociálne médiá sú tu. Ešte si vytvoríme ďalšiu podstránku, aby sme si ukázali použitie tlačidla. Takže stránky máme tu, domov, strelci máme a teraz vytvoríme novú stránku menom Púšť svätého Gorazda. To je jeden zo svetov v tejto hre, Púšť svätého Gorazda. Rozšírené nastavenia nepotrebujeme, hotovo. To písmo teraz nie je pekné, čiže je také tučné. Tak skúsime to zmeniť. A dáme ho aj menšie. Použijeme toto písmo. No, to sa mi tiež nepáči. Vyskúšame klasické Arial. A dáme to menšie. Dajme tomu 48. Chcem to dostať, aby to bolo v jednom riadku. 24, dobre. No a mohol by som samozrejme opäť urobiť odkaz cez tento text. Môžem to trocha stučniť, to by šlo. Ideme zmeniť ešte obrázok. Nahrám ho. Som si stiahol tú mapu tej Púšte svätého Gorazda a teraz neurobím odkaz ako na tej úvodnej cez tento text, ale cez tlačidlo. Urobíme si naskôr náhľad, že ako to vyzerá. Keď si dáme menu, máme tu domov. Ideme domov. Toto je hlavná stránka. Máme tu strelcov. Máme tu Púšť svätého Gorazda. Strelci. Mobile to vyzerá takto pod sebou a môžeme ísť na Púšť svätého Gorazda. Aj to zatiaľ funguje. Teraz sem pridáme tlačidlo. Dáme si vložiť. Nie, to som dal na zlé miesto. To tlačidlo je tu. Musíme sa posunúť nižšie. Tlačidlo dáme levely, alebo môžu byť levely. Levely. A odkaz bude tu na Google tabulky. Mohli sme to urobiť priamo v týchto Google stránkach, ale ja použijem Google tabulky, takže môžem si vytvoriť nové tabulky. Ak si dobre pamätám,
ten názov, tak to bolo nejako takto. Spreadsheet. Neviem, či nebolo množné číslo. Dáme množné číslo google.com. Takže skúsim to približiť. Takýto názov som dal. Ako sa dostať k tabulkám, len sa mi to nechce dať momentálne posunúť, tak to, dobre. Spreadsheet google.com. Dúfam, že je to správne. Skúsim to teraz oddialiť. A vyskúšame, či som niečo nedoblbol. Dobre. A ideme vytvoriť nový súbor. Menom Púšť svätého Gorazda. A tu použijeme funkciu hyperlink, to je odkaz. Keď si dáme pomocníka, vidíme, že je tu adresa, ktorá je v úvodzovkách, a to, čo sa zobrazí, na čo kliknúť, na čo klikneme, to je tiež v úvodzovkách. Takže najskôr na toto zelené ideme. Tak ideme na ten svet a máme tu prvý level Duny. Keď na to kliknem, dám hrať. Tu máme toho nového hrdinu. Môžem si teraz túto adresu skopírovať. Idem do tých tabuliek. Dám úvodzovky na začiatok aj na koniec, takže dvakrát. Vrátim sa medzi ne šipkou alebo kliknem a vložím tam tú adresu. Dám bodku čiarku. Vidíme, že zelené je teraz to, čo treba kliknúť, na čo treba kliknúť. A tu dáme názov slovenský, dám si naskôr úvodzovky, medzi ne, názov to bolo tuším Duny. Dám Enter a mám tu ten odkaz. Keď na to kliknem, tak by sa mi mal otvoriť ten level, to si vyskúšame na konci. Urobím tu pre ukážku aspoň dva levely, takže idem späť na mapu. Čo tu máme ďalej? Silné pieskové jaky, tak sa točím to volá. Alebo dáme oázu. Hraj. Hrdinu môžeme nechať alebo zmeniť. Napríklad na okara duponohu a ideme hrať. Není ho tam vidieť. Je schovaný za tým. Dáme odkaz. Skopírujeme adresu oáza. Dobre, ideme do tabuliek. Opäť dáme hyperlink. Opäť úvodzovky. Vložíme tam tú adresu. Bodkočiarka, úvodzovky, úvodzovky. Oáza. Ukončím to a nechám tieto dve, idem to vyskúšať, že to funguje. Kliknem na oázu, tu mám ten odkaz. Super, funguje to. Dostal sa do oázy, takže je to ono. Môžem to pozatvárať a teraz si skopírujem adresu tohto, dám to zdieľať na kohokoľvek s odkazom, ponecháme čitateľa. Skopírujem odkaz, hotovo, a to využijem pri tomto. Vložiť tlačítko levely, ideme si dať náhľad, mobilná verzia, ideme na Púšť svätého Gorazda, štipka nižšie, levely, a otvorí sa nám náš Excel. No a tým by sme mohli aj skončiť túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať so sociálnymi médiami a používať tlačidlo.